Čaute ľudia, vítam vás po dlhej dobe pri ďalšom videu. A ja by som toto video nazval ako také informatívne ohľadom všetkého, čo teraz ako sa deje, prečo nevychádzajú častejšie videá, lebo predtým vychádzali aspoň dve do týždňa a tak, a teraz dlhšiu dobu nevyšlo žiadne video. Tak ja by som chcel povedať len, že nie je vôbec na to počasie. Stále len prší a zás ide pršať a už mi to nielen mne, ale aj ďalším leze na nervy, lebo mám viac plánov naplánovaných, vlastne aj mimo motorky, a nič sa nedá robiť, lebo stále len prší. Ďalšia vec je, prečo nevydávam videa, lebo predávam túto Kawasaki. Nie je to z nejakého dôvodu, že by bola pokazená alebo niečo, ale je to z dôvodu, že chcem niečo silnejšie, najlepšie dvojtakt. A keď by som mal kúpiť štvortakt, tak tiež len nie nejaký, ale už niečo silnejšie a tiež ľahké. A hlavne, ak by som kúpoval štvortakt, tak s elektrickým štarterom, a ak dvojtakt, tak 250-ku asi AXC-čko od 2004-ky, možno aj 2000-ku, to nemám problém už, ale proste KTM-ku. Ako ostré endurko. Takže tak asi k tomu, že prečo netočím. Poprvé je, že to chcem predať, ale to nič neznamená, že nemôžem na tom jazdiť. To je jasné. Len ďalšia vec je dažď. Stále len prší. Ja sa v daždi nevozím, potom to je ohovne, ste furt mokrý, hento toto, potom ste chorľaví a tak. Takže kvôli dažďu, kvôli ako počasiu a potom kvôli motorke, že chcem niečo lepšie. A som sa išiel tak odviesť proste, aby ste mali niečo, nejaké video, a ďalšia vec, až viete, ako prečo netočím, nie že som nejak prestal alebo niečo, ale proste to počasie a tak. A čakám, kedy začne pršať, tak sa idem odvezť len tu niekde tak poblízku. Už som bol vzduchu. Len tu nejak tak poblízku. Žiadnu diaľku, lebo idem aj sám. Tak uvidíme, kde zajdeme. Tam niekto nahádzal úmyselne, ja viem. A však sme motorkári. Si musíš poradiť. S jazdou v teréne. A tu zase ideš. Tu sa chytneš teda z tú celú spodku. Som ešte nebol, ideme to tu pozrieť, či sa tu dá niekde dostať, alebo toto je len vyjazdené od traktoru. Ak to tam potom budete si buď do veľkého klesania alebo horšia cesta, tak sa otočím a pôjdem späť, pozrieme sem, lebo to pôjde asi dole na skladku.
Asi určite. A tam je nejaká lúčka. Celkovo toto je parádne. Lesa. Listnatého. S tým ja nemám dobré skúsenosti. A tuto to začne klesať. A ide to ku ceste. Mokro, tak ten zadek vôbec nechce zaberať, ale len tancuje.